prišiel totiž telegram. Vláda nám píše, nie sme proti štrajku, stop. Programové vyhlásenie je chyba, stop. Má byť školstvo je prioritou, stop. Peniaze na zvýšenie, stop. Ako ďalší vystupí zástupca stredných škôl Pavel Čík zo systémovej síť učiteľov odborných predmetov. Kolegovia, ja by som troška predrečníčku opravil. Špajza nie je prázdna, len zle rozdeľovaná. Pred 20 rokmi sa mi aj myslelo, že raz budem takto rečiť. Vítor si hovoril, že nestojí za to, aby som sa ozýval. Ale nastal čas, aby som zmenil názor, pretože čo sa deje v súčasnosti nie len u nás, ale v celej Európe, už je katastrofa. Nemyslel som si, že situácia bude až taká vážna, že aj my učitelia budeme musieť riešiť svoju zlú finančnú situáciu takýmto spôsobom. 20 rokov nám vlády pred voľbami sľubovali hory doly a po voľbách utek. Niekoľko týždňov v médiách počúvame informácie o štrajku učiteľov a hlavne to, že učitelia žiadajú 10% do tarifných platov. Ale čo je to 10%? Realita dneška má však čím ďalej, tým viac núti riešiť rovnicu. Investície vložené do práce a efekty z nej plynúce. Ako je teda moja práca ohodnotená? Zda má ohodnocovať alebo odrážať množstvo, kvalitu a spoločenskú dôležitosť práce. Má spravodlivo odmeňovať, má plniť motivačnú funkciu a umožniť dôstojne žiť. A ich spoločenský úroveň, aká je však realita, keď sa učitelia konečne odhodlali bojovať za tieto hodnoty. Vláda, ktorá vo svojom programovom vyhlásení opäť ako predchádzajúce deklarovala prioritu vzdelávaniu a vzdelaniu, bohužiaľ opäť je verbálne, pretože v štátnom rozpočte sa to neodzrkadlí. Keď sme sa opovážili pripomenúť vláde, že bez peňazí to nepôjde, a to sa týka aj nielen financovania škôl, ale aj našich platov, každý z vás počul odpoveď pána premiéra. Citujem: "Kde nie je, ani čert nevezme, a či má peniaze natlačí." Pýtať ani čerta a netreba ani tlačiť. Stačí veľmi jednoducho spraviť poriadok vo financiách. Netreba Boha pusto rozdávať finančné stimuly vybraným firmám, keď aj tak pán premiér povie, že nevie, či náhodou tie firmy tak či tak neodídu. Netreba vybrať všetky dane tak, ako štát má vyberať. A nie tie dane zvyšovať. Prestať s pochybnými tendrami. Vo všetkých oblastiach. To sa týka aj samosprávnych krajov. Byť Košický samosprávny kraj prenajal
školské kotolne na všetkých stredných školách v Košickom kraji na 18 rokov za 100 miliónov. Prosím, a či naši zamestnanci nevedia zapínať, respektíve vypínať automatické plynové kotolne? Potrebujeme na to súkromné firmy. Ahoj. Vaši sú kde? Tam, kde si Tam, Tam, kde to si, bolo, hej. sme to teraz, ale len dvaja sme došli, nie sú naši, to celej doliny od Lipan brali. Áno. Ako vidíte, Že len čo sme štrajkový výbor, že len tí sme tu prišli. Hej, a my sme prišli stačí všetci. sa lepšie To sa mi pozrieť páči. na Kde učíte? hospodárenie Na a bude peňazí nie na 10, Je v Košice, ale na potom na viac zdravotnej je percent. táto Erika. Hej, viem o tom. A ona suseda tvoja, kde tam, kde si Hej, bývali. hej. A chcela som vidieť, že koľko je tu ľudí, no čakala som, že bude viac. Hej, takých 3000 bude, bo tak som počítal, také kúsky a som násobil, no to asi 3000 tu môže byť. Ako napríklad kancelársky papier. Možno A aj to viac, už keby dal. nehovorím o moderných učebných Si pomôckach. všetko natáčaš? To škoda, prvé som nenatočil, ale treba, dám na Facebook a nech to vidia viacerí. Jasné. Dobre hovoria. Vážení kolegyne, kolegovia, Tak určite. Včera zastrašujú riaditeľov, že budú prepušťať a dneska, že dobre zvýšia, ale na za cenu prepušťania. Hej. Bez Ale však dobrého nech učiteľa dôchodcovia sa idú, na čo kolegovia dôchodcov nám tam je? Učiteľstvo Povedz je mi, majster berú dôchodok aj srdca a plat. duše. No a napríklad tak, No. Čo však robí štát pre získanie Bujnová ešte furt tam čmúri. Hej, pozornosti do viem, školstva? viem. A Stojíme ona jediná bez nešla nich. do štrajku, nepodpísala. No vidíš. Mrka je. Hej. Jak vždy. Ona vždy Ona bola. vždy podrazí, keď príde do Áno. boja podrazí. Áno, áno. Spoločenská úcta k učiteľovi klesla na úroveň jeho platu. Neúcta k vzdelaniu vyvoláva neúctu Hej. Ja som tu učiteľov. 10 rokov odučil, že Áno. Vážení na kolegovia, gymnáziu, na Šmerálka a byť potom na učiteľ. všetké učilište. Včera bolo cťou. Byť učiteľom dnes si vyžaduje odvahu. Len Stať sa nemeckia. im zajtra Ja bude poďa, v tomto hrdinstvo. kraji sme štrajkovali, Ďakujem za výbor a poďa pozornosť. straží školu. Ako mi dali tam papiery. Dobre. Ty si jak telocvínka, No, ja som si pribalila. Pískaj, pískaj. Pán Blažej, pán Bula. Dobre, stačí.